Čaute, vítam vás u nového videa. V dnešnom videu si otvoríme týchto 10 quest vajíčok, tento jeden hype gift, no a ešte si urobíme jedno huge drone vajíčko za týchto event petov. No a keď sa vám toto video bude páčiť, tak budem rád, keď dáte like a odber, keďže som musel robiť dosť veľa questov, aby sa mi podarilo získať 10 týchto quest vajíčok. Tento update hype gift som si kúpil dneska z Trading Plus za 1,3 bilióna diamantov, takže dúfam, že nepadne huge. No a potom si teda ešte urobíme toto jedno huge drone vajíčko. Takže ja by som rovno začal týmto update hype giftom, keďže to asi je taká vec, že je dosť malá šanca, že mi z toho padne huge, takže to otvoríme a uvidíme, čo z toho padne. A je to party axolotl, takže úplne to najhoršie, ale tak čo sa dalo čakať. No a teraz si otvoríme tieto quest vajíčka, no a otvoril by som najprv, že po jednom otvoríme a uvidíme, čo z toho padne, keďže ešte nemám ani toho vlastne klasického event peta. A padol mi klasický M10 prototype, hej, nie je to ani golden, ani rainbow, ani nič, ale čo som pozrel nejaké videá, tak nikomu skoro nepadol žiaden taký, že rainbow alebo tak shiny, takže neviem, že či je tam na to nejaká veľmi malá šanca, alebo iba basic vlastne, že bez nejakého enchantu môžu padnúť. No a otvoríme ďalšie jedno a potom otvoríme aj po troch, ale najprv chcem takto, že po jednom otvárať. A ďalší M10 prototype, ale tak ono tam je 0,1% šanca, takže to je ako keby sme vlastne na Titanica otvárali. Hej, vlastne, takže taká malá šanca ako na Titanica je vlastne na tohto huge peta. A zatiaľ nič nepadá, takže dúfam, že akože som tieto challenge nerobil zbytočne. Takže otvoríme ďalšie, klikám úplne najviac ako môžem, ale ako vidím, tak veľmi nemám vlastne nejaké šťastie. Ale ešte si môžem aktivovať boosty, lebo ako vidím, tak ich nemám aktivované. Skúsime, možno teraz padne niečo, ale je na to veľmi malá šanca, že to padne, takže uvidíme. A klasicky žiaden huge, ok, budem ich mať strašne veľa týchto prototype petov. Aspoň to môžem nejako potom predať, keď tak, alebo to dať do súťaže nejakej. A ďalší M10 prototype. Ak som každý teraz prišiel, keď to tu otváram. No a mám posledné 3 vajíčka, chcel by som to otvoriť po troch, takže držte palce, otvorím to po troch a uvidíme, že čo z toho padne teraz, takže poďme na to. Tak takýto úplný som ešte nerobil. Padol mi rainbow, okej, okay. To vidím prvýkrát rainbow M10 prototype peta. Akú to má cenu? Lebo akože, ja som videl furt iba klasický, že by niekto dostával, ale nikdy som nevidel, že rainbow by padla. No a ako poslednú vec som si urobil event vajíčko, no a ideme si ho otvoriť a máme tam 1% šancu na huge peta a ostatné sú tí horší peti. Takže rovno môžeme ísť na to, takže open. No a idem klikať čo najviac a uvidím, že čo z toho padne. A z toho huge nebude, je to Cool Corgi. Ok, to nie je najhorší pet, idem sa pozrieť, že aký to vlastne je. No a dám si napríklad tohto. A to je ten druhý najhorší. Akože na to, že som to otvoril prvýkrát, mám aspoň exkluzívku. Existuje ich 9300, takže idem sa pozrieť, že akú majú cenu. No a tento Cool Corgi stojí 1,8 bilióna. Takže akože si myslím, že to je celkom pohode cena. No a to bude všetko z tohto videa. Keď som toto video páčilo, tak budem rád, keď dáte like, odber, no a napíšte mi do komentárov, že by ste chceli ďalšie takéto otváranie vajíčok a tak. No a ja sa budem tešiť u ďalšieho videa. Majte sa a čaute.